a starý lis sevřený. Pryč odtutý s tou karavanou vrat, kde tiché jdou mámušky rezavý. Ona hází od rána do soumraku a nechat zapomenout srdce bolavý. Ona hází od rána do soumraku a nechat zapomenout srdce bolavý. Ďakujem. Chcel by som vás ešte raz poprosiť, a ak je vám to ešte raz, vám poďte bližšie k sebe, budete bližšie k sebe, nepúkajme dvora, budeme medzi vami, že? Košiara je teplo. Dobre, ako viete, toto je apolitické stretnutie, nespájame sa s nikým, s žiadnou politickou stranou, nikoho nepodporujeme, ale aj tak je moja otázka, idete voliť? Dobre, máme tu aj áno, aj nie. Všetci sme sklamaní, samozrejme my tiež sklamali tí moji. Otázka je, ako to zmeniť? Áno, že to menšie zlo je rovnako veľké ako to väčšie zmeniť. Dobre, otázka, ako to zmeniť? Lebo bez politikov fungovať nemôžeme, to sa nedá, to by to bolo ako Somálsko, anarchia. Ako to zmeniť? Viete? Kto vie povedať? Kto má na to recept? Ako? Áno. Prosím hovoriť, áno. Dobre, nejaký iný názor? Dobre, no skúste niečo povedať, čokoľvek. Ako toto zmeniť? No sme to kvôli tomu, aby som ja nevysol nesúhlas, ale to zmeniť pravda. Povedať si, že je to zlé a niečo to neurobiť. A čaká, ona bude utíkať. Čo dokážeme urobiť? Čo je vo vašej sile? Čo dokážeme ľudia, občania, voliči? Poďte mi. Poď, nehaj Anika, ona bude s vami. Áno. Dokážeme voliť a dokážeme voliť tak, aby tam neboli tí, ktorí tam sú teraz. Dokážeme voliť cez preferenčné krúžky, to znamená, že zakružkujeme. Každý, kto má svoju obľúbenú politickú stranu, môže ísť voliť ďalej, ale volí od jednej polovice, tú druhú polovicu. Ľudí, ktorí by sa nikdy nedostali do parlamentu, ľudia, ktorí nič neboli v parlamente. Ľudia, ktorí sú kvázi čistí, ktorí nemajú za sebou kauzy, ktorí tu štátom ukradli miliardy, o desiatky miliardy. Áno, výborne, ďakujem. Takže to je to, čo